Dobrý. No máme tu takú situáciu, že je teda verejné zhromaždenie. Organizátor si vás tu nežiada. To ja chápem, ale to je verejné priestranstvo, pokiaľ. Áno, ale oni majú svoje práva, využili. Oni ma môžu vyhodiť Keď vás z tu nechcú, verejného... keď organizátor vás tu nechce, Momentálne to nie je verejné, momentálne to oni majú prenajaté. Presne tak. Takže to není, momentálne to není Ale keď je verejné. verejná akcia, oni ma nemôžu vyhodiť z verejnej akcie. Majú kontrolovaný vstup. To neznamená, že tá akcia je úplne verejná. Si istý týmto? Čisto verejná, 100%. Môžem si natočiť tento váš odznak No, jasné. a prípadne sa na to pýtať potom. Si si istý, že Nech sa páči. sa chováte v súlade so zákonom. Vy máte aké číslo, prosím vás? Máte číslo? Mám číslo. Ukážete mi číslo vaše? Á, tu je. Jasné. Ďakujem. Dobre, takže budete to rešpektovať? Budem, ak vravíte, že Áno, že je to zákonné, tak kľudne, Áno, ale ja si organizátor si vás myslím, že ma nežiada. nemôžu z gotka vyhodiť len tak. Dobre, toho času Bez toho, aby som robil nejaký problém. teraz, jak